kvôli väzbe. Prečo žiadate toto väzbu? Prokurátor Krajskej prokuratúry Bratislava podal návrh na vzatie obvineného DD do väzby z dôvodov tzv. Útekovej a preventívnej väzby. Jednotlivé okolnosti a argumenty, prečo som zriadol dôvody tejto väzby, som opísal v písomne podanom návrhu na vzatie do väzby. Pán Dedečak, poďte čiarko, toto je... Súd nezhliadol dôvod tzv. Útekovej väzby pre hrozbu vysokého trestu.